Stredná Morava. Spodný Perm. Chodíme na Strednú Moravu. Tam sú takéto nádherné veci. Rybička na kúse. Paramblipterus. Paramblipterus. Ťažko povedať, ktorý. Rohany, áno. Stegocefaly. Skúrim vysvetliť troška okolnosti tej geológie, lebo to je mimoriadne zaujímavé. Že tam bolo práve také jazero. No, tak. To bolo jazero, ktoré vzniklo dole na juhu pod Brnom. A to jazero vzniklo na hranici Karbon-Perm. Hej? Čiže sú tam dosť také akože zaujímavé rastliny. Niektoré už patria do Permu, niektoré už patria do Karbonu. No, ale datované je to približne 297 miliónov rokov. Tak. A teraz si predstavte, že celá tá panva sa začala pomaličky prehlbovať smerom na sever. To znamená, že to jazero sa pomalinky posúvalo smerom na sever. Hej? No, poznáme z toho jazera stredné časti toho jazera a poznáme okrajové časti, kde bolo proste také plitká voda a bolo to jazero v púšti. Okolo bola pustá púšť. No až na tie rastliny, ktoré sú tam. No samozrejme, ako okolo rástli rastliny, ale ďalej už bola len púšť. A teraz to jazero postupne sa dostávalo na Strednú Moravu, dnešnú Strednú Moravu, hej? A tam sa stala taká vec, že tam je uranový dol, dneska už sa neťaží, a tam bolo uranové zrudnenie. A teraz nejakými termálnymi prameňmi sa dostával ten urán, hej, v rozpustnej forme, nejaké soli uranové, sa dostávali do toho jazera. Ale väčšinou len tak v severnej časti. Áno, a teraz si predstavte, že kontaminovali vodu uránom 238. A ten urán sa naviazal na kosti tých stegocefalov. A máme tu dôkaz. Ten chudáčik, toto vzniklo autofotoreprodukčnou metódou, to znamená, že normálne ten kameň s ním som nacapil na rentgen snímok na 12 dní a sám sa tam nasnímal. Hej? No, není to veľa. Je to iba 10% na pozadie. Nemali by ste to jesť. No, ešte ale pred Černobylom, hej. To je treba povedať. Teraz to už 12%. No, skôr menej. A teraz akože toto, ten materiál proste žiari zo strednej časti Boskovickej brány. Ukážem vám, jak ten materiál vyzerá. Toto sú stegocefaly z tej strednej časti. Toto sú presne radioaktívne. Tieto sú radioaktívne, hej. Je to slabé gamma, má dosah asi 10 cm iba, takže ste v poriadku, hej. Ale je to zaujímavé. Takto keby sme ho nacapili na rentgen snímok, tak za 12 dní je tam. A není tam sám, hej, jeden, druhý, tretí. Žili v takých veľkých húfoch, sú to vlastne žubrienky, hej? No, ja by som skôr povedal, že sú to tieto mloky, nejaké také, ale zaujímavé, veľmi primitívne mloky, ktoré stáli medzi dnešnými obožívaníkmi a rybami. Na ich lebke podarilo sa nám vypreparovať tieto potvory 3D. Vyzerá to tak. A na ich lebke je 10 zmyslov. Sú tam dokonca také veci, že napríklad bočná čiara rýb. Hej. Sú tam jamky, tuto vpredu mal také jamky, tu ich není dobre vidieť, aj tu vzadu ich mal na tom límci, a ktorými registroval elektromagnetické pole dokonca. No, čo je toto? Tretie oko. Áno, správne, tretie oko. Takto sme mohli dopadnúť my. Pozor, viete si predstaviť, jak by ste chodili s brýlami, s tromi ponmi? My žijeme vo vode a vo vzduchu, no tak. My máme tretie oko. Dodnes ho máme. A to je hypofýza, mozgový prívesok. Hej. Ono sa ponorilo medzi dve pologule mozgu a
kleslo nižšie pod mozog a tam je to žľaza, dneska je to žľaza vnútornou sekréciou. Hej? Takže nie medzi obojživelníkmi a týmito plazmy, ale medzi rybami a obojživelníkmi. Patria do skupiny reptilomorfa, čo naznačuje, že sú vlastne prečo. Ako plazy. Niektoré plazy tiež majú to zväčšie oko, keď sú mladé. Áno, samozrejme. A čo je na tom zaujímavé, prečo patríme medzi tie, jak si vravel, lebo majú na predných nožkách 5 prstov. Kvôli tomu? Dnešné obojživelníky majú 4. Všetky. Tak. A potom tam boli ešte iné veci. No, to je tá zaujímavá časť, lebo diskošov je všade plno, hej, ale... Diskošov je všade plno, ale toto tam... No, to môžem povedať ja? Áno, nech sa ti páči. Toto sú dva nádherná vzorka dvoch akantodov, čo sú vlastne trojnoplutvé rybičky. A akantody sú vyhnutá skupina týchto trojnoplutvých ryb, ktoré žili dokonca Permu, myslím. A toto je vlastne taká jedinečná záležitosť. Mali spoločných predkov. To je so žralokmi? Áno, hej, my ich nazývame akože ľudovo, že sladkovodné žraloky. Áno, ale... A ináč ich telo je z chrupky, tvorené chrupkou, a keď máte akože také jemné sedimenty, ako tu v tomto prípade, tak potlačí sa vám krásne. Majú 6-uholníkové krásne šupinky, keď si to pozriete pod lupou. A tieto majú zachované ešte mäkké tkáne. Pozrite sa, tento má oči. Áno. Aj tento. To by trebalo pod binokulárom pozrieť, ale vidíte. A zaujímavé je, že tie trne, čo vidie, kvôli tomu sa nazývajú trojnoplutvé, tak tie podopierali tie plutvy, ktorými plávali v tom jazere. Hej. Klasické lúčoplutové majú viacero tých radov tých trňov, oni mali iba jeden. Tak. Veľmi dobre, zvládol to. Máme rád strašne akantody, ja mám krásnu monografiu od Zajica o nich. No a potom je tu toto. No, a to sú fakt, že žubrienky. Toto sú pulce, žubrienky, naozaj. Toto sú ale pulce nie týchto stegocefalov, ale toto sú branchiosaury. No to sú samostatné rody. To je samostatný rod, tie nedosahovali týchto rozmerov, boli menšie. Ale tiež žili proste možno celý život, nikto nevie, ale boli to neotenické formy. My sme v okolí týchto našli veľké oboživné rodu Sclerocephalus. Áno, ktorí ich vyžierali. Áno. A toto, čo vidíte, to sa nazýva, že masový úhyn, pretože oni žili v takých väčších mlákach. A došlo k sezónnym vysychaním týchto mlák, proste oni sa takto hromadne nachádzali na tej ploche, chude to tam vyschli. No, okrem nich žiaria aj koprovity. Áno, to je koprovit. To je koprovit. A kto uhádne z čoho? Nehovorí. Ja. Alebo čo to je? Možno niekto nevie. Koprovit je áno, presne, ale z čoho asi? Také veľké. Naozaj, toto je akože... Koprolity sú zo živočíchov, ktoré tam žili. To znamená, malé stužkovité koprolity, hneď vám ukážem, sú zo sklenošupinatých rybičiek, hej? Áno, to sú tie biele. To sú tie biele. No, väčšie. Presne. A toto je vlastne tá vrstva, kde sa nachádzajú z tej goše, hej, to je akože tá najzaujímavejšia, hej. Strašne veľa povienkami, no. A tak hento, čo to je starec, tak to poriadne. Väčšie koprolity bývajú zo xenakantov. A to sú už skutočné žraloky, to sú naozaj žraloky. V sladkej vode. V sladkej vode. Tak to sú xenakantidy. No. No áno, niekto zbiera aj hovna. A žiaria. Ale je to veľmi, veľmi zaujímavá ichnofosília. Ono sa to považuje za ichnofosíliu. No, ale toto našiel on, hej, aby sme sa vrátili k meritu veci. Toto je vlastne kmienok paprade. Papradosemennej rastliny, presnejšie. Áno. Hej? To je prierez. To asi nebude. To je prierez. A tunak je vidieť, že má takú paprštitú štruktúru. No to bola taká veľmi dobrá historka, že sme prišli na lokalitu, oni tam kopali, ja som sa išiel prejsť a v chodníku bol zasadený a pozrel, že to čo je.
že to je nejaká rastlina, ale takú som tu ešte nevidel. Tak očka na mňa hodil. Niektoré koprovity majú pekný tvár. Pre dievčatá. Červené. Rúžové. Ale to není všetko. Okrem toho tu máme aj toto. To je plechovka. To je dobré. No, keď som objavil tú lokalitu v Kladoruboch, tak chodil tam so mnou Miro Hornáček, to je zberateľ veľký. Geológ z Trnavského múzea. Áno, no, geológ Trnavského múzea. A ten chlap mal jeden blbý zvyk. Totiž on, keď otvoril konzervu, tak ostriekal kompletne všetko okolo seba. Hej? Ale kompletne všetko. Jemu dokonca striekal suchý lášmit. To som prvý raz v živote zažil. Normálne v Letoviciach na stanici, takto bola kolaj, tuto sme sedeli, on si zobral suchý lášmit, nahol sa dopredu, takto ho nabodol a ten kosír ho takto zobol. Toto som rozprával môjmu synovi, ktorý strašne chcel ísť na tú lokalitu. Hovorím, dobre, a po ceste som mu to rozpovedal. Hovorím, dobre, zoberiem ťa, tak sme tam šli, zakopnem do zeme, prvý nález, chrámové rybičky. Ale takto ste utekali, keď to otváral. Ja som myslel, že umrie od rehotu, jak ležal. No, takže aj to je exponát, hej. No, máme tu nek všeličo. To vám musím ukázať. Toto je stopa. Plávacia. Špičkou chvosta, hej, vyritá do bahna a toto je samozrejme odliatok. Hej. Takže aj takéto veci sa tu dali nájsť. Na Stopa z čoho? Z ryby či z Ja si myslím, že to bol z tego cefra. Jo, toto asi nenatočíte. Tam je krídlo švába. Maličké, ale je. Hej? Není to dobre vidieť. Nevadí. No. Ale to není všetko. Zachovali sa také neskutočné veci, že tie jamky, stopy dažďa, proste sprchlo do blata. No, 300 miliónov rokov. No neuveriteľné veci sa tam našli. Plno rastlín. No, plno rastlín a potom ešte jedna vec, čo sme najprv nevedeli, čo je. Vyzerá to tak. A ešte to vyzerá takto. Hej? Že čo to je? No keľu, však to je takáto štruktúra. No, a my tu máme každý rok tábor, detský tábor, taký týždňový, hej? A za každým sa menia, každý deň je tu iná skupina detí. A vzadu, tam pod tou strechou kôlne, tam im vždycky spravíme bazén. A tam sa šlapkajú, však bolo horko. No, a keď sme ten bazén vyliali už po tábore, tak tam zostalo toľkoto vody. A ten bazén bol na slnku. Tá voda nádherne zozelenala. Hej? To dno bolo úplne zelené odriaz. A vyzeralo to presne takto. A keď zavial vietor, tak vlnky to usporiadali do takéhoto. Takže toto je vlastne porast rias a baktérií na dne také nejakej kaluže. No, tuto nadviažem, to je veľmi zaujímavá vec, že vlastne prečo došlo k takému hromadnému úhynu týchto živočíchov, to sa dialo v relatívne krátkom čase. Riasy a sinice boli práve priamym dôvodom toho celého, pretože do toho jazera prúdilo toľko živín, že oni vlastne ten život v tom jazere úplne zadusili. A kompletne. A volá sa to eutrofizácia. A som máte ten pojem. Tam si ťapkali stegocefaly. To sú stopy. Po ich nožičkách. To sú 3 prsty, áno. 1, 2, 3.
Aj tu. Áno, aj tu sú tie 3 prstíky. Ja, toto je akože fakt jedinečná unikátna lokalita, kde sa dajú neuveriteľné veci nájsť. Naozaj neuveriteľné. Ale aj dosť veľké. Musím ho nájsť. Až neviem, kde je. Jo, aj toto sú vlastne stopy po stegocefalách. To je škrabance. Hej? Jak chodili, keď bolo to blato trošička akože hutnejšie, tak ho len poškrabali. Ešte tu máme. No. A keď sú takto. Oni sa zachovávajú ako zuhlonateľé a vyzerajú takto. Hej. Toto mal k dispozícii profesor Špinár, keď robil revíziu moravských diskosauriscidov. Ja som vyvinul metódu, že ich je vidieť. A dá sa s takýmto materiálom sa dá pracovať jak s biologickým materiálom. Všetko tam je. Vstupicie, výstupy nervov, všetko, neurokrávium, všetko. No. Takto sme vypreparovali asi 1100 kusov. A všetky sú uložené v Národnom múzeu, ja ich mám iba zopár. Ale keď sú není zuholnateľe, tak to vyzerá takto. Hej? Normálna tá kosť, krásne zachovaná. To je fosforečnami fosilizované. To je ďalšia taká vec. No, zachovali sa ešte iné veci, napríklad toto. To sú stopy po trakcii nejakého dreva. Prúdení vody. Je normálne poškrebané. No, a rastliny. Veľmi veľa krásnych rastlín. Hej. Toto som našiel, to našiel on. Čo som našiel? Toto si našiel. Ja, to je oni. Autunia conferta. Áno, toto je vedúca skamenelina pre spodný perm. Suchozemský. Aj. Je to v podstate papredosemenná rastlina. No a samozrejme, že ihličnany, to je valchia, je to moc dobre vidieť. Tu im ukáž, táto je lepšia. No, toto nie je valchia, toto je zase... Vidíš to? Nie, mám. Aj s protiotlačkou. To je paprať. Malička. No konečne. Toto boli tiež stopy, človeka sú. To treba akože natočiť. Aha, toto. Tu je trojprstá stopa. Ale to nie je všetko. Pracujeme tam už 10 viac ako 10 rokov. To je dlho, tie od 90. Publikovali sme 7 takýchto prác v časopise Britskej kráľovskej spoločnosti a je to vlastne, dneska už je to základ pre poznanie stegocefalov pre celý svet. A hovorím, že raz bude Bratislavské národné múzeum, teda v Bratislave, bude pútnym miestom pre všetkých ľudí, ktorí by chceli študovať stegocefaly. Napríklad tento. Tam je kostra z veľkého jedinca a v brušnej dutine tam má malé kostičky malého. To znamená, že proste ho zožral. Kanibalizmus, presne. Takže všeličo, no. A preto chodíme do Voskovic. Lebo tam treba chodiť. Čo vám ešte takého o nich poviem? Máš to aj iné veci? Ale áno. Naposledy sme našli, mne sa podarilo, podarili sme sa chváliť. Kto vie, čo to je? Ne. Čeriny. Správne. Oscilačné. Áno, toto sú čeriny. A na tomto mieste budeme hľadať túto šťapky. A budú tam. Na budúce.
Čeliny. To je perspektíva. No, tak to je asi tak zhruba, čo tu mám. Samozrejme, že to nie je všetko. Máme toho strašne moc aj v Národnom múzeu, aj hore na Zoologickom ústave. Aj u mňa. No a u neho, samozrejme. No a už dneska tú metódu proste vyberania stegocefalov z kameňa, aj tú preparačnú metódu už proste... Zdokonalili. No, vlastne už to robia úplne profesionálne skoro. Toto je tiež ako fosforečnanmi fosilizovaný jedinec. Není celý, samozrejme, tá lebka chýba a tak ďalej, ale toto tu, to je koprolit in situ. To čierne. To je tiež zaujímavá vec, pretože nájsť koprolit in situ u týchto veľkých potvor, u týchto stegocefalov je veľmi ťažké. Veľmi som akože špekuloval nad tým, že jak je to možné, čo boli hladné a preto skapali. Totiž tam, kde sa nachádzajú takto pohromade, jak je toto, tak oni tam nežili. Žili v eutrofných pličinách, kde mali dostatok potravy. Ale keď zahynuli, nachádzame ich v strednej časti jazera. A tam bola hĺbka a bolo zlé vetrané dno. Je to evidentné, pretože väčšina je nedotknutých. Sú kompletné. Hej? Takto cez seba. V tejto práci napríklad tam hore vidíte z drvalovíc, jak som ich vlastne našiel. To bola doska, ktorá mala... 51. No, neviem presne koľko. 160 x 120 cm. Taká platňa. Tú platňu, samozrejme, to sa nedalo vybrať kompletne. Takže po kusoch, presne som si označil, jak k sebe pasujú. Všetky som leptal a bolo tam vyše 50 jedincov. A všetky boli kompletné. A boli chaoticky umiestnené. Tam sú tie šípky hore. Čo to znamená? No znamená to toľko, že tam neboli usmernené prúdením vody. Hej? Pretože v opačnom prípade by tie kadávre boli vedľa seba. Takto. Ale boli chaoticky. No a jak sa tam dostali? Oni mali na telíčku pancierik z veľmi tenučkých, okrúhlych šupín, na ktorých dokonca boli aj prírastky krásne vidieť a dali sa tie prírastky aj spočítať. Čiže jak rástli, tak postupne vlastne sa prikladali ďalšie a ďalšie vrstvy tých šupín. A ten pancierik bol dostatočne silný na to, aby zamedzil úniku rozkladných plynov, keď zahynuli, tak ich to nafúklo, vyplávali na hladinu a prevládajúce vetry ich hnali do strednej časti jazera. Tam to prehnilo, unikli plyny a klesli na dno. Čiže neboli vôbec akože usmernené prúdenie vody. Napriek tomu boli vytriedené. To je samozrejme jasné. Tie malé, tie klesli skôr, jak tie veľké, ktoré mali pevnejší ten pancierik. Však to je jasné. No, toto sme sa o nich dozvedeli, ale dozvedeli sme sa ďaleko viac. Dozvedeli sme sa napríklad, že 7 až 8 rokov žili v tom jazere, potom vyťapkali z toho jazera a žili na suchu. Jak to vieme? No, tie najväčšie jedince, ktoré sme našli, hej, tak mali. Tak tu je. Mali krásne zachované kosti. Tak sme tie kostičky zobrali, nabrúsili. Toto je nábrus z takej jednej nožky, hej, takého stegocefala. A na tých kostiach boli nádherne viditeľné prírastky kostnej hmoty. Takže z toho vieme, že sa tam striedali ročné obdobia a že bolo ročné obdobie, kedy mali dostatok potravy a bolo obdobie, keď mali nedostatok. Vtedy sa vytvárala tmavšia vrstvička tej kosti. No, dosť na tom, narátali sme tých vrstvičiek tak a museli sme odrátať dve, ktoré už chýbali na tej kosti,
vplyvom rezorpcie kostnej dutiny. Hej? Tak. Takže nakoniec sme zistili, že 7 až 8 rokov žili vo vode. Mali normálne, sme krásne našli ešte aj žiabre, ale len na štiepanom materiáli. Na takomto štiepanom materiáli. Keď sa to ponorí do benzín alkoholu, tak benzín alkohol spôsobí, že zrazu je vidieť niektoré veci, ale nádherne. Tak sme zistili, že niektoré mali viditeľné také kríčkovité žiabre za hlavou v tomto záreze. Hej? Takže ešte aj to sme zistili. A potom sme akože zistili ešte to, že tieto potvory, keď vyliezli na breh, tak zmizli. Jednoducho nenašli sme. Ani v okolí toho jazera nenašli sme veľké proste nejaké väčšie jedince. Ale v jazere väčšie ako 8-ročné neboli. Takže to nebolo tak, že by sa dožívali len 8 rokov. Nie. Našli sme vrstvu dokonca s mladými, aj to bolo nádherné. Viac ako 10 rokov sme sa tam hrali s tým. Nádherná práca a skutočne stálo to za to. To jazero tam bolo asi 1100 rokov. Počítal som vrstvičky. No, takže teraz z tegocefalového horizontu. A bolo také zvláštne, že najprv to bolo ako sediment nejakého takého taký príbrežný, taký močiar. Hej? Tam bolo hodne rastlín a boli tam maličké stegocefaly. Potom bola vrstvička, kde nebolo nič, ale len tenučka. No, tá vrstvička bola pieskovcová. To znamená, že tam musela byť nejaká piesková búrka, ale poriadna. Potom bol stegocefalový horizont. Ten mal zhruba asi 15 až 20 cm veľký. Potom bola zase vrstvička, takáto preplástok, a potom bol rybák. Táto vrstva s rybami. Hej? A nakoniec ešte raz vrstvia, ale malá vrstva so stegocefalmi a potom už len rastliny, červený pieskovec a hotovo. Proste púšť. Hej? Skončilo jazero. Ale bolo to niečo neskutočné. Skúšali sme to na viacerých lokalitách, proste túto stratigrafiu overiť. A naozaj to presne takto to bolo všade v tej Boskovickej brázde. Tak to bola taká krásna vec. No a potom ešte taká záležitosť, že nájsť tú vrstvu so stegocefalmi na 3-kilometrovom poli. Tak si viete predstaviť, že 3-kilometrové pole, tak sa pozeráte, a kde sú stegocefaly? Lebo 30 cm ornice. Keď som tam prvý raz prišiel, tak som ani nevedel, že v jakej hornie to mám hľadať. Len som čítal Augustu, ktorý vlastne prvýkrát našiel tieto stegocefaly v strednej časti Boskovickej brázdy, a on písal v tej práci, že sa to vyskytuje v, jak sa to volá, švartne. A to je proste tenko vrstevná tá bridlica. Tak som si povedal, že musím nájsť bridlicu a tá ma dovede ku stegocefalom. No len jak? No, tak som behal po tom poli, štejkoval som hore dole a nosil som si so sebou proste tieto narezané prútiky a za každým, keď som našiel kúsok bridlice, tak som ho tam zapichol. No a keď som to robil asi tak pol hodinku, tak už bolo krásne vidieť, kadiaľ tie prútiky idú. Hej? No, takže už som vedel, že tam to je, tak to zobral. Čakám, zapichol som to do zeme a mal som z pekla šťastie. Pretože tá potvora, tá vrstva upadala pod takýmto úhlom dole. Takže keby som tuto, tak sa nedokopem, a keby som tuto, už to nebola. No, proste katastrofa, ale našiel som to a predstavte si, že na poli, kde je ozimina, hej, to sa nerobí. Ale boli sme tam s kamarátom
A kopali sme proste tieto platne, sme vyberali, to boli takto veľké platne. Asi hrubé až tak. A zrazu zastal traktor, tak kúsok, takú, Miro, máme návštevu. No a prišla agronómka na traktore, hej, že chlapci, že čo nám tady děláte? Že to je naše nejlepší pole. No, tak som sa jej spýtal, a viete, prečo je najlepšie? Že prečo? Kúkala. A vytiahol som na ňu to. Preto to. Máte tam proste skameneliny, ktoré sú radioaktívne. Mali by ste si dať spraviť analýzu na ťažké kovy. Tak keď to počula, tak sa otočila a prelášila k tomu traktoru a zmizla. No, nemalo to všetko. Potom som písal s profesorom Špinarom z Prahy a on vlastne robil tú revíziu tých stegocefalov a proste napísal som mu, že sú radioaktívne, hej. Tak som proste opísal, poslal som mu aj rentgen snímky a tak. No a on to dohodil nejakým geológom a proste povedali, že perm žiari všade. A je to pravda, pretože dostali sme sa s Jožom Klemberom zo Zoologického ústavu hore do Broumova, to je za takými kopcami riadnymi, hej. A v Broumove nebola železnica predtým. A všetko, čo stavali baráky, tak pálili vápno z miestneho takého vápenca. A v tom vápenci boli skameneliny práve takéto, koprolity, stegocefaly, ryby a tak ďalej. Tak som si zobral vzorky, všetko žiarilo. Všetko. A oni to majú doma. Chcete si predstaviť? Normálne akože krásna biela omietka, ale žiari. A slušne. No, nejde o to. Dosah tej radioaktivity nie je veľký, to je okolo 10 cm. Ale to emanuje radon. A potom som sa dozvedel, že nejaký geológ z Prahy chcel kúpiť tam v tých miestach okolo Letovic, chcel kúpiť dom, ale prvé, čo bolo, tak si zobral Geiger a nechal si zmerať radon v pivnici a nekúpil to. Takže asi to není také nevinné. No hore v tom Broumove tam by si mali spraviť takú, že analýzu výskytu leukémie napríklad. Čo by tam teoreticky mohlo byť nejaké zvýšené. No, a to je všetko. Samozrejme, bolo by toho ešte moc, ale už vás nebudem hovoriť.